Milý môj miluje slobodu, nad knihami sa kvári, chce slúžiť svojmu národu, slobodnému sa darí. Milý môj miluje slobodu, nad knihami sa kvári, chce slúžiť svojmu národu, slobodnému sa darí. A ja milujem slobodu, mne obeta je svetá. Ja slúžim svojmu národu, dňom, nocou, v srdci sveta. A ja milujem slobodu, mne obeta je svetá. Ja slúžim svojmu národu, dňom, nocou, v srdci sveta. Milý môj miloval slobodu, pohrdal okovami. Chcel emigrovať za vodu a skončil za mrežami. A ja milujem slobodu, mne obeta je svetá. Ja slúžim svojmu národu, dňom, nocou, v srdci sveta. A ja milujem slobodu, mne obeta je svetá. Ja slúžim svojmu národu, dňom, nocou, v srdci sveta. Milý môj miluje slobodu. Mi vrátil. On z lásky k svojmu národu slobodu, slobodu sa mu stratil. A ja milujem slobodu, mne obeta je svetá. Ja slúžim svojmu národu, dňom, nocou, sveta. A ja milujem slobodu, mne obeta je svetá. Ja slúžim svojmu národu, dňom, nocou, v srdci sveta. A ja milujem slobodu, mne obeta je svetá. Dámy a páni, počuli ste pieseň o slobode, ktorej text napísal Anton Srholec. Autorom hudby je Ivan Čermák a interpretkou umelkyňa a speváčka Alena Čermáková, ktorá v roku 2015 nakrútila o Antonovi Srholcovi i dokumentárny film a s ktorej láskavým dovolením sme vám ako úvod dnešného večera premietli jej krátke video. Alena Čermáková nám vo svojom filme pripomína, citujem, v našom tak trochu skazenom, popletenom, rýchlom a plitkom svete, chudobnom na nespochybniteľné osobnosti, je Anton Srholec pre mnohých ľudí čosi ako polárka pre starých moreplavcov. Ukazuje smer na ceste životom. Určite i toto je jedným z nemála dôvodov, prečo sa Trnavský samosprávny kraj rozhodol poctiť práve jeho odkazom nové ocenenie, ktorým chce vzdať hold osobnostiam, ktoré svoje životy zasvetili boju za slobodu a demokraciu v našej krajine. Dámy a páni, vitajte na prvom ročníku slávnostného odovzdávania cien slobody Antona Srholca. Dovoľte mi na úvod pozvať na pódium hostiteľa dnešného večera, župana Trnavského samosprávneho kraja, pána Jozefa Vyskupiča.
Krupan, poprosím vás o úvodné slovo. Vážená excelencia Larry Seng, veľvyslanec Tajvanu, vážení primátori miest nášho kraja, vážení laureáti cien, ktoré budú niesť meno Cena slobody Antona Srholca, vážené dámy, vážení páni. Medzi príbehmi Starého zákona v prvej knihe Mojžišovej je aj príbeh o zničení miest Sodomy a Gomory. Abrahámovi v ňom Boh zaručuje, že napriek veľkým previneniam mestá nezničí, pokiaľ sa v meste nájde 10 spravodlivých. Ako vieme, našiel len jedného menom Lót, a teda toho i s rodinou zachránil. Tento príbeh môžeme chápať v rôznych rovinách, ale určite aj ako podobenstvo o tom, akú hodnotu predstavuje spravodlivosť pre zdravú, vzájomnú, spravodlivú spoločnosť. A to v každom čase, v každom úseku dejín človeka alebo v každom jednom osobnom príbehu každého jedného z nás. O povahe spravodlivosti a o tom, čo tento pojem znamená, by bolo možné hovoriť veľmi dlho. Z pohľadu práva, filozofie, sociológie alebo z pohľadu náboženského výkladu. Na čom však asi všetci nájdeme zhodu je, že skutočná spravodlivosť by nebola mysliteľná bez dvoch základných stavebných kameňov, ktorými sú naša vzájomnosť, ľudskosť a sloboda. Sloboda a vzájomnosť ako forma lásky, ako vedomé vykročenie z prahu individuálneho v ústrety svojmu blížnemu. A sloboda ako nevyhnutná podmienka pre autentické, vzájomné a ľudské konanie. Iste na osobnej úrovni, kto vám môže vziať vašu vnútornú slobodu. No bez zaručenej nadindividuálnej slobody nemožno hovoriť o žiadnej spravodlivej spoločnosti. Aj komunistický režim v Československu prišiel s víziou spravodlivej spoločnosti. Avšak cestu k tejto komunistickej chimére dláždilo násilie, ideológia nenávisti, krv a utrpenie miliónov ľudí u nás, ako aj po celom svete. Jednou z týchto obetí bol aj náš rodák, vzácny človek, veľkého srdca, veľkého odhodlania, kňaz a salezián Anton Srholec, alebo ako si sám želal, aby sme ho oslovovali, a mal som tu možnosť, že som ho mohol oslovovať, Antonio. Za svoju túžbu po slobode a naplnení svojich talentov bol pri pokuse o prekročenie štátnej hranice zatknutý a vo veku 22 rokov odsúdený na 12 rokov ťažkého žalára. Z nich 10 prežil v neľudských podmienkach uránových baní v Jáchymove. Po prepustení v roku 1960 pracoval ako robotník na stavbách v panelárni pri Vysokých Peciach v ostravských oceliarniach. V 60. rokoch minulého storočia po uvoľnení pomerov v štáte vycestoval do Talianska, kde ho po ukončení štúdiu v roku 1970 pápež Pavol VI vysvetil za kňaza. Po návrate do vlasti sa venoval svojmu kňazskému povolaniu, avšak stále pod dohľadom nebezpečnej štátnej bezpečnosti. V roku 1985 mu napokon súhlas s vykonávaním kňazskej služby odobrali. Vo veku 56 rokov, 4 roky pred odchodom do dôchodku, tak bol opätovne nútený pracovať ako robotník v sklade, pomocná sila v nemocnici a podobne. Anton Srholec bol jeden z tých, ktorým priznávame biblické označenie spravodlivý. Napriek dlhoročnej perzekúcii a podlomenému zdraviu nikdy nerezignoval a stál od prvých chvíľ na námestiach Nežnej revolúcie a po páde komunizmu sa naplno pustil do služby blížnym v najširšom zmysle slova. Založil resocializačné zariadenia Resoty, v ktorom sa staral o bezdomovcov. Pôsobil ako čestný predseda Konfederácie politických väzňov Slovenska. Venoval sa ochrane ľudských práv v Slovenskom helsinskom výbore pre práva menšín. Bol činný ako spisovateľ a publicista. Venoval sa prednáškovej a poradenskej činnosti v oblasti sociálnych projektov. Adoptoval si céry politických väzňov. Život Antona Srholca je svedectvom o jeho jedinečnej schopnosti prepájať
tzv. veľké a malé dejiny Slovenska. Bol aktívny, verejne činný, zachoval si rovný chrbát za komunizmu, postavil sa pokusu o únos Slovenska za vlád Vladimíra Mečiara. Zároveň vždy upozorňoval, citujem, pokiaľ bude jediný človek nešťastný, našou povinnosťou je všimnúť si ho a urobiť pre ňoho hoci len niečo malé. Cítim sa na to povolaný a kým vládzem, budem pracovať v prospech slobody pre všetkých a nie len pre seba. Vážené dámy a páni, pre Antona Srholca bola sloboda, ako vravel, ústredným životným cieľom, programov a témou, ktorá ho stále zaujímala. Zámerom udelenia ceny slobody Antona Srholca je odkaz na jeho život a dielo a chceme toto posolstvo šíriť, pretože význam hodnot slobody, spravodlivosti, demokracie, ľudských práv a zároveň aj osobnej zodpovednosti. Ide o prvý ročník tejto výnimočnej ceny, ktorú sme sa rozhodli udeľovať vo veľmi symbolickom termíne, teda práve dnes, kedy si pripomíname 29. výročie Nežnej revolúcie, ktorá ukončila obdobie neslobody. Chcem sa poďakovať poslancom zastupiteľstva Trnavského samosprávneho kraja, že sa s touto myšlienkou stotožnili a že dnes večer môžeme prvým laureátom túto cenu udeliť. Som mimoriadne potešený, že dnešnou slávnosťou vzdávame hold Mílniku alebo Severke, ako bolo spomínané, a pamiatke Antona Srholca a že zároveň o malú chvíľu budeme môcť verejne vyzdvihnúť a oceniť 6 výnimočných ľudí, ktorí majú súvis s dejinami našich obcí, miest, kraja, Slovenska, ale aj Európy a dovolím si povedať, že ich príklady vedia svietiť aj na celý svet. Osobnosti, ktorých život a dielo významne prispelo k naplňaniu ideálov slobody, spravodlivosti v našom kraji aj v celom Slovensku. Vážené dámy, vážení páni, užite si večer, vážení laureáti, toto pódium bude patriť vám. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne pánovi županovi. Dámy a páni, autorom vizuálneho vyhotovenia cien slobody Antona Srholca, ktorú ako dnes si prevezme a príjme 6 laureátov, je popredný slovenský výtvarník Fero Guldan. Nakoľko dnes nemôže byť prítomný na slávnostnom odovzdávaní, prihovorí sa nám aspoň prostredníctvom videa. My sme sa ho spýtali na to, ako pristupoval k umeleckému stvárneniu ceny slobody. Takže stvárnenie ceny slobody Antona Srholca. Pre prvých 4 laureátov vychádza z trojičného stĺpu motivačne, ktorý stojí tu na námestí a všeličo videl za tie storočia. Také stĺpy sa stavali väčšinou po katastrofách, buď po morových alebo vojnových, ako symbol vďaky, že to už skončilo. Tak tento trojičný stĺp, tento práve stojí na knihách, keďže nie sú poznanie a zároveň aj Tomko Srholec bol sa aj spisovateľ, kazateľ. A sú, tu je tu aj knižka jeho vianočných pozdravov, ktoré 30 rokov písal svojim priateľom. Takže knihy sú modrej farby, pretože farba nádeje, nebeská, blankitná. A keďže vinutie na tomto stĺpe, čo je tu, je dekoračné, tak my sme dali nedekoračné. To znamená, že ho objíma osnatý drod, ale končí korunkou, ktorá tiež modrá a vysvetľuje nádej. Druhé dve sošky, ktoré budú odovzdané in memoriam, tí majú opačný motív, pretože tróni im obelisk, ktorý sa hore zužuje a tento pozerá smerom dopredu, tam je naša nádej. Pričom tento stĺp pozerá smerom dozadu, aby sme nezabudli ani na obete, na tých, vďaka ktorým nám dneska pohodli tak ako prasiatka vraží a nevieme začať často aj bez zásluhy. A možno dodať ešte k tomu to, že Tomko Srholec hovoril o tom, že budem kázať kdekoľvek, kam ma zavoláte. Čo je vidno, že mal na mysli to, že duše treba orientovať, ponúkať im nádej. A mohol by som prečítať túto jeden jeho pozdrav vianočný, Vianoce máme pred sebou. A keď hovoril, že bude kázať všade, tak káže aj teraz tú chvíľočku. Tak Vianoce 2005. Pozdrav priateľom. V Jachymove som pracoval spolu a býval na izbe s pražským kňazom,
ktorý, než ho zatvorili, bol poradcom biskupa. Žartom hovorieval, až sa vrátim, pôjdem za biskupom a vyžiadam si od neho veľkú faru, podľa možnosti bez školy a bez kostola. Vrátil sa, nedostal žiadnu faru, pracoval ako skladník. Posledné, čo som sa o ňom dozvedel, bolo, že dostal infarkt a príbuzná ho navštívila v nemocnici. Pýtala sa, čo môže pre neho urobiť, bol tuhý fajčiar, zapal mi cigaretu. Pod paplónou vyfajčila, skoro na to umrel. Mne sa splnil jeho sen. Faru mám od východu Slovenska až po jeho západ a počet ovečiek mi stále rastie. Bez školy a bez kostola. Často som dojatý, ako sa títo radikálne chudobní reholníci bez slubov dokážu deliť, obetovať, sú solidárni, trpezliví a ostatné cnosti až preháňajú. Ja už nemusím robiť nič, všetko beží, ekonomika, hygiena, pedagogika. Je napísané, že bezdomovci nás predídu na ceste k večnosti a tí, čo sú poslední, môžu byť prvými. Kedysi som aj ja pracoval ako skladník vo veľkom závode. Pred Vianocami pozvali deti všetkých zamestnancov, aby ich obdarovali. Vystúpil červeno oblečený chlapík a pýtal sa deti. Milé deti, viete, kto som ja? Zborovo odpovedali. Svätý Mikuláš. Ja nie som Svätý Mikuláš, ja som... A viete, odkiaľ som prišiel? Opäť Zborovo, z neba. Ja som neprišiel z neba, prišiel som z Kamčatky. Deti dostali dary, aj keď všetko presne nevedeli. Dnes sa nám stráca Ježiško, keby len z obchodov. Z detských izieb, krezieb a srdc. Aj babky študujú reklamy, aby presne vedeli, kde a dokedy je akcia. Na väčšinu chorôb neviem liek. Ale do obchodu, kam pobehuje Santa Claus, by som nevkročil, ani keby som mal do Veľkej noci vodou zapíjať suchý chlieb. Po celý rok, ale hlavne na Vianoce si želám, aby som stále rástol politicky, kultúrne, ale hlavne duchovne. A to želám aj vám. Dovoľte, aby som sa pripojil vám, ja tiež. O malú chvíľu zahájime slávnostné odovzdávanie, ale ešte predtým mi dovolte, aby som pár chvíľ venoval udalosti, ktorá v posledných dňoch otriasla všetkými divadelníkmi na Slovensku a dovolím si tvrdiť, že nielen divadelníkmi, nakoľko v sobotu 10. novembra nás navždy opustil náš kolega, herec, hudobník, kamarát Marian Geisberg. Nakoľko ide o osobnosť neodmysliteľne spojenú s divadlom Jana Palárika, s mestom Trnava, ale aj s ideálmi Nežnej revolúcie, ktorým dnes večer preukazujeme svoju úctu, dovolte, aby sme mu venovali tichú spomienku. Ďakujem veľmi pekne. V tejto chvíli mi dovolte predstaviť na pódiu už tú dlho sediacu kapelu dnešného hudobného hostia dnešného večera, ktorým je zoskupenie, ktoré si samo rado nechá hovoriť komorné kaviarenské teleso. A je zložené z členov Swing Society Orchestra a členov umeleckého súboru divadla Jana Palárika v Trnave. Dnes večer si špeciálne a exkluzívne pre vás pri príležitosti dnešného večera naštudovali zo pár piesní z repertoáru Marty Kubišovej, ktoré zaznievajú v inscenácii Slovenského národného divadla Modlitba pre Martu alebo Kabaret Normalizácia. Dnes večer ich budete počuť v interpretácii členky nášho súboru Silvii Soldanovej a hostky dnešného večera členky činohry Slovenského národného divadla Moniky Potokárovej. Dámy a páni, komorné kaviarenské teleso. Yeah.
Ďakujeme veľmi pekne Monike Potokárovej, Silvii Soldanovej a komornému kaviarenskému telesu. Dámy a páni, prikročme k prvému slávnostnému odovzdávaniu cien slobody Antona Srholca. Opäť prosím, aby ku mne na pódium prišiel pán župan, ktorý osobne bude odovzdávať ocenenia. A zároveň prosím o ohlásenie prvého laureáta. Lajos Grendel. Lajos Grendel je spisovateľ, esejista, publicista a univerzitný pedagóg. Patrí k najznámejším a najvýznamnejším predstaviteľom maďarskej literatúry na Slovensku. Od svojho debutu v roku 1979 vydal 29 kníh. Viaceré jeho diela boli preložené do cudzích jazykov. Spolu s ďalšími zástupcami dizidentov z radov maďarskej menšiny patrí medzi zakladateľov maďarskej nezávislej iniciatívy založenej 18. novembra 1989 v Šali, ktorá bola vôbec prvým politickým hnutím stojacím proti komunistickému režimu počas Nežnej revolúcie. Iniciatíva úzko spolupracovala s hnutím Verejnosť proti násiliu. Lajos Grendel vo svojej celoživotnej tvorbe nemilosrdne rozoberá na kúsky morálne a existenčné súvislosti historického povedomia a národnej identity. Jeho romány, eseje a novely pramenia z dokonalého poznania základných a osudových otázok menšinovej existencie Maďarov na Slovensku. Nastavuje zrkadlo pokušeniam a hrozbám, ktoré všetky národy a národnosti strednej Európy prežili v nie tak dávnej minulosti. Predseda Trnavského samosprávneho kraja udeľuje Lajosovi Grendelovi cenu slobody Antona Srholca za celoživotnú intelektuálnu a občiansku misiu v prospech slobody. Svojou literárnou prácou a občianským angažovaním významne prispel k budovaniu tolerantnej otvorenej spoločnosti s akcentom na postavenie súčasného človeka a otázky súžitia a vzájomného obohacovania maďarskej a slovenskej kultúry na Slovensku. Ano, cenu príde prevzať syn pána Lajosa Grendela, pán Gábor Grendel.
Dámy a páni, dobrý večer. Ďakujeme veľmi pekne. Otec vás všetkých srdečne pozdravuje. Pred 29 rokmi trávil tieto novembrové večery spoločnosti pána Kňažka a ďalších ľudí na námestí SMP v Bratislave ako reprezentant kultúrnej a intelektuálnej elity maďarskej národnosti na Slovensku. A som si istý, že aj dnešný večer by najradšej strávil v spoločnosti pána Kňažka napríklad. Ale to by bolo možné len v prípade, keby sa pán Kňažko nechal dobrovoľne ubytovať v univerzitnej nemocnici v Bratislave na Mickievičovej ulici, čo som si istý, že by po ňom ani otec nechcel. Takže preto som tu ja. Lajos vás všetkých srdečne pozdravuje a ďakuje veľmi pekne za toto ocenenie a praje vám krásny večer. Ďakujeme a gratulujeme pánovi Grendelovi. Pokračujeme druhým laureátom. Jaroslav Žilák. Pán Jaroslav Žilák je politický väzeň odsúdený vo vykonštruovanom politickom procese v 50. rokoch. Je aktívnym členom Konfederácie politických väzňov Slovenska, ktorej čestným predsedom bol aj Anton Srholec. Jaroslav Žilák po ukončení štúdia začal pracovať v obchode svojho otca, kde mal na starosti administratívu. V roku 1947 vstúpil do odboru mladých demokratov v Rimavskej Sobote. O dva roky neskôr sa začala postupná likvidácia živností, s ktorou prišla rodina Žiláková o svoj obchod. V roku 1950 bol Jaroslav Žilák spoločne so svojím otcom zatknutý a na základe rozhodnutia súdu boli odsúdení za trestný čin čierneho obchodu, ohrozenia zásobovania a nezaplatenia dane za obchod napriek dodaniu dokladu potvrdzujúceho úhradu. Bol väznený vo väznici v Leopoldove, v Piešťanoch a v Handlovej, kde pracoval v bani, v ktorej takmer prišiel o život. Neskôr bol presunutý do Prahy na Pankrác, kde sa stretol s odsúdeným Gustávom Husákom. Dom Žilákovcov v Trnave bol skonfiškovaný v rámci akcie B. V roku 1989 Jaroslav Žilák podal žiadosť o rehabilitáciu vo svojom mene aj v mene nebohého otca. Súd však jeho žiadosti nevyhovel. V snahe dokázať nespravodlivosť písal na ústavný súd, najvyšší súd, aj generálnu prokuratúru a napokon bol za stratené roky života vo väzení odškodnený a bol mu vrátený dom, v ktorom so svojou manželkou dodnes žije. Predseda Trnavského samosprávneho kraja udeľuje Jaroslavovi Žilákovi cenu slobody Antona Srholca za jeho vytrvalý boj za spravodlivosť a nezlomnú túžbu po slobode. Aj napriek ťarche nespravodlivosti zo strany režimu sa nepoddal ťažkej životnej situácii. Je vzorom vytrvalosti a dôkazom toho, že má zmysel bojovať za pravdu. Poprosíme pána Žiláka, aby prišiel k nám na pódium. Ďakujem za túto cenu. O mojom živote už bolo povedané všetko, ale nakoniec ešte poviem. Keby trikrát, 25. februára 1948 bol nastal dnešný deň, 17. november, nebolo by 236 tisíc
odsúdených ľudí do väzníc, do baní, do Jáchymova. Neboli by traja študenti gymnázie v Trenčíne popravení len za to, že si ako traja študenti založili bunku slobody. Nebolo by B akcie, kde referentka miestneho národného výboru a iných národných výborov zostavila plán, zoznam na papieri nežiaducích osôb a doručila verejný záujem. Prišli vojenské autá, zobrali celú rodinu, aj moju, aj matku, odsúdili otca nebohého na 5 rokov, ja necelé 3 roky. No a ďalej vec bola taká, keby nebol tento 25. február 1948 nahradený normálny 17. novembrom, neboli by kontingenty, kde chudák sedliak, ktorý poctivo pracoval, musel odovzdávať viac pšeničky a všetko možné, než ostalo jeho rodiny, a ktorý sa proti tomu postavil, no tak cestoval Leopoldo, Ilava a kadiaľ. Nebolo by tzv. Nedostatkov všetkého a bohužiaľ, čo ma trápi, máme občanov, s ktorým sa stretnem a povie, no Jaro, ale mlieko bolo za 2 koruny. Hej, bolo, kamarád, lenže rozmýšľaj. To nemalo byť za 2 koruny, zadarmo. Zobrali sedliakom kravičky, ich podojili, to ma mali dať zadarmo. Toľko. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne pánovi Žilákovi. Pre túto chvíľu ďakujem veľmi pekne aj vám, pán župan. Ešte sa uvidíme. Ale skôr, kým si z rúk predsedu Trnavského kraja prevezmú cenu slobody ďalšie naše osobnosti, tak dovolte, aby som opäť privítal na našom pódiu komorné kaviarenské teleso a v ich podaní a prevedení zaznie ďalšia pieseň Marty Kubišovej, spieva Monika Potokárová.
Ďakujeme veľmi pekne Monike Potokárovej a kapele dnešného večera. Dámy a páni, budeme pokračovať v odovzdávaní cien osobnostiam, ktoré svoje životy a svoju prácu venovali hodnotám slobody a demokracie. Opäť pozývam ku mne na pódium pána župana a poprosím o ohlásenie ďalšieho laureáta. Helena Voleková. Pani Helena Voleková sa narodila v roku 1946 v obci Podkryváň v okrese Detva. Po završení štúdia nastúpila do Československého výskumného ústavu práce, ktorý bol neskôr liahňou revolucionárov. Pracoval tam napríklad Fedor Gál, Zora a Martin Bútorovci a ďalší. Počas novembra 1989 sa angažovala vo verejnosti proti násiliu. Po prvých slobodných voľbách v roku 1990 sa stala námestníčkou ministra Petra Millera na Federálnom ministerstve práce. Bola prvou ženou v slovenskej vláde po páde komunizmu, keď zastávala pozíciu ministerky práce a sociálnych vecí Slovenskej republiky. Bola členkou a neskôr hovorkyňou grémia tretieho sektora na prelome tisícročí a dlhoročnou členkou Rady vlády Slovenskej republiky pre mimovládne organizácie. Spolu zakladala neziskovú organizáciu SPACE, Centrum pre analýzu sociálnej politiky, a stála tiež pri zrode nadácie Socia, ktorá ovplyvňuje zmeny sociálneho systému v prospech ohrozených sociálnych skupín. Je držiteľkou Pribinovho kríža druhej triedy, Radu Ľudovíta Štúra druhej triedy a Rytierskeho rádu 5. stupňa, ktorý jej udelila jej veličenstvo holandská kráľovná Beatrix. Predseda Trnavského samosprávneho kraja udeľuje cenu slobody Antona Srholca pani Helene Volekovej za mimoriadne zásluhy o rozvoj demokracie, občianskej spoločnosti a ochranu ľudských práv. Svojím celoživotným úsilím o zníženie sociálnych rozdielov medzi obyvateľstvom a pomoc tým najslabším a najzraniteľnejším častiam obyvateľstva nesmierne prispela naplňaniu ideálov o slobodnej a spravodlivej spoločnosti. Poprosíme pani Volekovú, aby prišla k nám na pódium. Môžeme vám to aj podržať zatiaľ, pani Voleková, kým nám poviete zo pár slov. Nech sa páči. Dobrý večer, dámy a páni. Ja ďakujem predovšetkým Trnavskému samosprávnemu kraju, pánovi županovi a poslancom, že mi pripravili takúto slávnosť. Ja som to nikdy o sebe nepočula, čo som počula teraz. A veľmi ma to dojalo. Naozaj veľká vďaka. Tomukoliv.
Stonkovi Srholcovi by som chcela povedať len jedno. Spájali nás bezdomovci. On v praxi, ja skôr teoreticky. A často som mu hovorila, Tonko, vy nám kazíte biznis. A on hovorí, aký biznis vám kazím? No pretože vy, pokiaľ viem, tak ste za celý čas nedostali z verejnej správy ani korunu. Teda zo štátnych peňazí. Ani z Vúcky, ani z ministerstva, ani z mesta. Proste on to robil zo svojich peňazí. To je úžasné. A ten biznis, už bezdomovcami sa zaoberajú väčšinou mladí ľudia. Takí si plní ideálov, ktorí sú čosi dokázať. A tak sa snažia, pechoria, ale nemajú tú múdrosť a tú slobodu, ktorú má Tonko. Takže sú odkázaní na to, ak chcú so svojimi rodinami prežiť, aby dostávali tie verejné zdroje. Toto Tonko nikdy nepotreboval. On to dokázal aj bez tých peňazí od štátu. A za to patrí moja veľká vďaka, pretože ukázal, že sa to dá robiť aj inakšie. So srdcom, s láskou, s porozumením. Ďakujem vám. Pani Volesková. Ďakujeme a gratulujeme pani Volekovej. Pokračujeme ďalším laureátom. Milan Kňažko. Milan Kňažko, herec, politik a jeden z najvýznamnejších predstaviteľov udalostí novembra 89 sa narodil v roku 1945 v Horných Plachtinciach. Jeho úspešná herecká kariéra sa začala v divadle na Korze. Od roku 1985 do roku 1990 pôsobil ako člen Slovenského národného divadla. V 70. a 80. rokoch účinkoval v mnohých známych filmových snímkach, za svoje herecké výkony obdržal mnohé ocenenia. Milan Kňažko mal voči komunistickému režimu jasne odmietavý postoj. Keď mal 5 rokov, jeho otca zatkla štátna bezpečnosť a vo vykonštruovanom súdnom procese bol odsúdený na 13 rokov väzenia. Milan Kňažko čelil tlaku bezpečnostných zložiek a nikdy nevstúpil do komunistickej strany. V októbri 1989 pre nesúhlas s politikou komunistického režimu vrátil titul Zaslúžilý umelec. V občianskom živote našej krajiny zohral Milan Kňažko kľúčovú rolu v novembri 1989. Podpísal petíciu Niekoľko vied a bol jednou z najvýraznejších postáv Nežnej revolúcie a novembrových tribún. Spoluzakladal a bol členom koordinačného centra verejnosti proti násiliu. Pôsobil ako poradca prezidenta Václava Havla, bol poslancom snemovne ľudu vo federálnom zhromaždení. V roku 1990 sa stal ministrom zahraničných vecí, po voľbách v roku 1992 podpredsedom vlády. Po spojení protimečiarovských opozičných síl sa po voľbách v roku 1998 stal ministrom kultúry Slovenskej republiky. V roku 2002 odišiel z aktívnej politiky. Predseda Trnavského samosprávneho kraja udeľuje Milanovi Kňažkovi cenu slobody Antona Srholca za jeho prínos v oblasti kultúry a rozvoja demokracie na Slovensku. V zlomovom období novembra 89 stál na čele odporu voči komunistickému režimu. Nezlomnou vôľou bojovať za slobodu a demokraciu zaslúžil sa o začlenenie Slovenskej republiky do rodiny slobodných národov Európy. Milan Kňažko ako umelec patrí medzi najvýraznejšie postavy slovenskej kultúry. Poprosíme pána Kňažka, aby prišiel k nám.
Nech sa páči. Milé dámy, vážení páni, prajem vám príjemný večer. A dovolte mi, aby som na niekoľkými slovami sa vyjadril k cene slobody. Anton Srholec vedel, akú cenu má sloboda, pretože si užil veľa neslobody. Keď dnes hovorím s mladými ľuďmi, tak im hovorím taký príklad, že nepoznajú cenu slobody, lebo sloboda je ako vzduch. Je to niečo veľmi prirodzené, dýchame a považujeme to za absolútnu súčasť nášho bytia. Až do chvíle, kým niekto nezastaví prívod vzduchu. A vtedy zistíme, akú má cenu. Anton Srholec sa pokúsil odísť do slobodného sveta, ale cez tie ostnaté drôty neprešiel. Tie ostnaté drôty nás mali chrániť proti ohrozeniu zo západu. Ale ohrozovali vlastne našich ľudí. A preto si treba dávať vždy pozor. Treba zbystriť pozornosť, keď niekto vytvára pocit ohrozenia a potom sa nás snaží ochrániť často aj proti našej vôli. Anton Srholec to vedel a napriek tomu, že si počas totalitného režimu vytrpel svoje, nezanevrel, bol človekom, ktorý pomáhal iným. Anton Srholec nebol iba človek, ktorý vieru šíril, on naozaj podľa tejto viery žil. Veľmi si vážim túto cenu, je dôležité si pripomínať takých ľudí, ako bol Anton Srholec, už aj preto, aby sa nevrátila doba, kedy by boli takíto ľudia znovu veľmi potrební. Ďakujem všetkým, veľmi si to vážim. Pekný večer prajem. Ďakujeme, gratulujeme. Pán Milan Kňažko. Dámy a páni, rok 2018 je významným pripomínaním si rôznych výročí, ktorých naozaj v tom osmičkovom roku je vždy nespočet. Či už ide o teraz storočnicu konca prvej svetovej vojny, alebo takisto a rovnako 100 rokov od vzniku prvého spoločného štátu Čechov a Slovákov, alebo či ide o mníchovský diktát a veci, ktoré po ňom nasledovali, o víťazný február 48, alebo vpád vojsk Varšavskej zmluvy na územie bývalého Československa. V neposlednom rade si spomíname aj na sviečkovú manifestáciu. Tak napriek tomu, že tomuto roku 2018 ešte chýba ten mesiac na to, aby sme začali bilancovať, s určitosťou vieme, že sa zaradí k tým osmičkovým rokom, ktoré písali našu históriu. A žiaľ, musíme povedať, že spôsobom a kvôli dôvodom, na ktoré by sme najradšej, nie že zabudli, zabudnúť by sme práve nemali, ale boli by sme najradšej, keby ani nikdy neboli možné a nikdy by sa neodohrali v takej krajine, ako chceme Slovensko mať. A práve preto sa župan Trnavského kraja rozhodol v roku 2018 venovať cenu slobody Antona Srholca aj dvom ľuďom in memoriam, ktorých osud naozaj ovplyvnil celé Slovensko a na ktorých príbeh by sme nikdy nemali zabudnúť. Ján Kuciak a Martina Kušnírová. Ján Kuciak sa narodil 17. mája 1990 v Štiavniku. Po získaní magisterského titulu na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre pokračoval v doktorandskom štúdiu a následne na katedre pôsobil ako vysokoškolský pedagóg v odbore masmediálnej komunikácie. Vo svojej žurnalistickej kariére pracoval pre Hospodárske noviny a následne pre spravodajský portál Aktuality.sk. Venoval sa investigatívnej žurnalistike. Vo svojich článkoch sa zamerieval najmä na prípady zneužívania moci politickými špičkami. Martina Kušnírová sa narodila 3. apríla 1990 v obci Gregorovce.
Po absolvovaní magisterského štúdia na katedre archeológie na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre pôsobila ako archeologička. Ján Kuciak a Martina Kušnírová boli zavraždení 21. februára 2018 v ich rodinnom dome vo Veľkej Mači, pričom polícia označila ako hlavný motív zločinu prácu novinára. Ich vražda bola útokom na slobodu médií, snahou zastrašiť a odradiť novinárov a občiansku spoločnosť od úsilia o vybudovanie slobodného, demokratického právneho štátu. Obeť Jána a Martiny aktivizovala masové verejné protesty proti zneužívaniu polície, proti ohrozovaniu slobody médií a za perspektívu slušného a spravodlivého Slovenska. Predseda Trnavského samosprávneho kraja udeľuje Jánovi Kuciakovi a Martine Kušnírovej cenu slobody Antona Srholca in memoriam za cieľavedomé úsilie o lepšie a spravodlivejšie Slovensko. Cenu príde prevziať otec Jána Kuciaka, pán Jozef Kuciak, a mama Martiny Kušnírovej, pani Zlatica Kušnírová. Keby ste chceli niečo nám, nech sa páči. Dobrý večer všetkým. Nemal by som tu stať ja, mal by tu byť môj syn. Aj so svojou. Teraz už by to bola jeho manželka. Ale zostalo to na mňa. A preto ďakujem všetkým ľuďom dobrej vôle, ako sa to hovorí. Viem, že pán Srholec bol kňaz. A verím, že tam hore je už aj s našimi deťmi. Ešte raz pekne ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli dnes k nám.
Ďakujeme veľmi pekne, že ste k nám dnes večer prišli. Ďakujeme. Dámy a páni, prvá časť dnešného programu odovzdávanie cien slobody Antona Srholca sa nám blíži k svojmu záveru. Ďakujem veľmi pekne hostiteľovi dnešného večera, županovi Jozefovi Vyskupičovi, že nám takýto krásny večer pomohol, vlastne vymyslel a že to celé zastrešil. Ďakujeme veľmi pekne. Neodpustím si pár slov, pretože chápem. A tým, že symbolicky tá veľká mača sa nachádza 20 km odtiaľto od Trnavy, ja poviem len jedno slovo, ktoré vám chcem garantovať za seba, svojich priateľov, ľudí, ktorých poznám a ktorí vedia, že sa treba za pravdu a slobodu biť. My nezabudneme. Nezabudneme na to, čo symbolizovala Martina a čo symbolizoval Janko. A chceme vám poďakovať, že ste našli tú silu, prišli medzi nás a že v tomto symbole pre Slovensko veľmi pomáhate. Veľká vďaka. Dámy a páni, na záver dnešného programu odovzdávania cien vás pozývam vypočuť si instrumentálnu verziu skladby Pravda víťazí v podaní Komorného kaviarenského telesa a potom vás pozývam na krátku prestávku v našom foaje a po nej budeme pokračovať v našom programe diskusiou. Ďakujem veľmi pekne, že ste dnes večer s nami.